Okrúhlých 90 rokov oslávila 9. decembra pani Kristýna Jurčeková. K významnému životnému výročiu prišiel jubilantke poblahopriať primátor Zdenko Čambal. Takže mi dovolte, abych vám nelen mene svoje, mene vašej celej rodiny, ktorú dobre poznám, vašich kamarádov, známych a hlavne všetkých voličanov k tomu peknému jubileu 90. Som najsrdečnejší zablahoželal a zaželal vám do ďalších mesiacov, rokov, aby ste byla furt takto veselá, bola dobrá nálady. To mi asi drží. Áno, vždycky pozitívne. Ja sa spívam, to je to pěkné žlávičky, si zaspívam. A to mi drží. Takže všetko dobré. Ďakujem pekne. K primátoromu blahoprianiu sa pridala aj Mária Votrubová z oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva, ktorá jubilantke odovzdala vecný dar. Oslavenkyňa nás prekvapila svojou vitalitou a iskrou v očiach, ktoré by jej mohli závidieť aj oveľa mladší seniori. Veselá povaha. To mňa udržuje. Áno. To ja si ráda zaspívam. Ja celý život sem spívala. Od malička sem spívala a spívala sem ve zboroch, spívala sem a ja si zaspívam. A to mňa, mám ráda spiev. A to mňa teda tak, jak si myslím, že udržuje a nemám žiadne problémy. Pani Jurčeková pochádza z Predajnej na Hore Hroní, kde prežila čas svojho detstva. V 50. rokoch minulého storočia ju osud zavial do Holíča. Tu si našla životného partnera Františka, s ktorým prežila v manželstve viac ako 30 ročia. V roku 1991 ovdovela. Má dvoch synov, štyroch vnukov a jedno pravnúča. Mám dobrých ľudí kolem sebia, to mňa teší. A s rodinou nemám problémy. A teším sa, že mi dojdú včiel z Prahy syn, lebo ten je daleko. Dojdú z rodinu. Radosť mám z toho, že za jedno, že sú takú dobu tady. Za druhé, že mám dobrých susedov. Anečku Vašičkovú, Vierku Michlovú, že mňa navštevujú, Olinku Šarovú. To sa 60 rokov sme kamarátky. Čiperná jubilantka, ktorej priatelia nepovedia inak než Tina, nás prekvapila výbornou pamäťou, rovnako skvelým vyjadrovaním a zhovorčivosťou. I napriek pokročilému veku sa teší pomerne dobrému zdraviu. Nohy mi slúžia. Syn Ivan vybavil vozíček, no a s tým vozíčkem idú si šlapu, jak mladá. Lebo mňa nebolá nohy, mňa nebolí nic. No, ale už je tady ten veľký vek a vysoký, tak to už si netrúfam. Pani Jurčeková berie život taký, aký je, s pohodou a dobrou náladou. Jej najväčším prianím je to, čo si želá a zdá každý v jej veku. Zase nám to zdraví, lebo nade všetko je zdravý. Opravdu. A to ostatní dojde. Verme, že osud pani Jurčekovej dopraje naďalej sa tešiť z radostí tohto sveta a že jej vyplní aj to jej veľké prianie. V mene našej televízie želáme ešte mnoho ďalších dní prežitých v zdraví, v šťastí a spokojnosti.